Ahojte milí diváci, srdečne vás vítam na mojom kanáli. Dnes mám pre vás nové video, v ktorom sa budem venovať tomu, ako začať s tradingom, alebo skôr, ako pokračovať ďalej v oblasti tradingu. Keďže ste tu na mojom kanáli, predpokladám, že už máte určité skúsenosti s obchodovaním a z nejakého dôvodu ste sa rozhodli zamerať sa na ten futures trh, a to konkrétne na denný trading smer scalping, lebo to je ten môj štýl obchodovania. Ako na začiatok potrebujete nejakú platformu. Tá platforma musí spĺňať tie požiadavky, ktoré vy potrebujete na ten štýl obchodovania. Ja osobne používam platformu Atas, ale tých platformov je viac, napríklad Ajna Trader, Sierra Chart, Ninja Trader a tak ďalej. Ale predtým, ako začneme sa s tým zaoberať, je veľmi dôležité pochopiť, ako sa to všetko dá takto zvizualizovať. A k tomu musíme ísť celkom na začiatok, až tam, kde sú tí obchodníci, si to hneď ukážeme, kde sú tí obchodníci, ktorí posielajú tie ordery na tú burzu. To znamená, povedzme, že toto sú tí obchodníci a oni posielajú tie príkazy, objednávky na tú burzu. Zase tá burza to vyhodnotí a spraví tie obchody. A teraz tá naša platforma dostáva tie informácie od tej burzy a môže nám to zvizualizovať ako kniha objednávok, to je hneď ten začiatok, kde tie ordery prichádzajú. Potom ďalej, keď to už je spracované, tak sa z toho stane tá listina, ktorá sa nazýva Time and Sales listina. To znamená, že v tejto listine máte zvizualizované všetky tie uskutočnené obchody a potom z tejto Time and Sales listine tá platforma vie zvizualizovať tie grafy. Ten najmenší graf, ktorý sa dá zvizualizovať, je tick chart. A potom si to môžete vizualizovať minútový, 5-minútový, hodinový, denný a tak ďalej. Ďalej tá platforma nám môže poskytnúť takisto z toho Time on Sales listiny napríklad footprint, takisto nejaké volume a tak ďalej. A teraz vy ako denný trader, alebo lepšie povedané ako scalper, sa pohybujete niekde tu vpredu. To znamená, ja osobne používam ako základ je ten footprint. A potom stále sa niečo dodáva. Napríklad dodáva sa toto volume, delta a tak ďalej. Samozrejme, najprv musíte tento základ sa naučiť, ten footprint. A potom si beriete k tomu ďalšie veci. Napríklad, keď už máte tie tzv. Setupy, tak chcete mať lepšie nástupy, tak zase si zoberiete k tomu Time a Sales listinu alebo knihu objednávok. Ale hneď na začiatku potrebujete len ten footprint. Teraz môžeme ísť naspäť k nášmu footprintu. Tu môžete vidieť všetko to, čo nie je dôležité na to obchodovanie. U mňa môžete vidieť, že používam deltu, a to znamená deltu na každú periódu, deltu tu na boku, to znamená na každú cenu, a používam osmičku range. Prečo osmička range? Kvôli tomu, lebo ES sa mi lepšie obchoduje v range chart. To zase má svoje výhody, ale to už ďalej nejdem rozoberať. Ďalej môžete vidieť takisto tie sfarbenia, modré, červené, v tých rotáciách, to je takisto delta. Kde bolo viac kupcov, modro sfarbené, a kde bolo viac predajcov, je červeno sfarbené. Ďalej používam volume.
Takisto používam volume na každú periódu, môžete tu na spodku vidieť, a používam takisto volume na každej cene. Potom naďalej mám vyznačený aj ten POK každej sviečky, mám vyznačené imbalance zóny a ešte môžete vidieť tu na spodku volume za sekundu. To kvôli tomu, keď používate ako napríklad range chart, to znamená, že nie sme časovo závislí, že jedna rotácia môže sa nastať aj za pol minúty alebo aj za 5 minút. Kvôli tomu potrebujem to volum za sekundy, že ako rýchlo sa nastrá tá sviečka. Takže, čo je hlavne dôležité, aby ste tu vedeli? Vy potrebujete vedieť, čo je vlastne v tej sviečke. To znamená, potrebujete vedieť bid ask, potrebujete vedieť, čo sú to limit ordery, market ordery, imbalance, finish auction, unfinished auction, front pushing, iceberg order, hedge order, stop run, absorption, extortion, divergence, divergence medzi sviečkou a pokom, úplný divergence, čo je to delta, čo je to volume, low volume, high volume. Tie sú tie základné veci, čo potrebujete vedieť. Keď už to viete, tak už máte ten hrubý základ, aby ste vedeli čítať tento footprint. Potom samozrejme potrebujete vedieť, čo je to jeden trend, čo je to jeden range, čo je to jeden momentum. To kvôli tomu zase, aby ste vedeli, že kde mám nejaký obchod uskutočniť. To znamená, že keď ja viem, že tu je nejaký range, tak viem, kde môžem taký breakout očakávať, kde môžem nejaký pullback trade spraviť, kde môžem nejaké konti trend spraviť a kde môžem nejaký reversal očakávať. A to sú tie základné veci, čo musíte vedieť. Nie je to nič ťažké, ale treba sa k tomu venovať, treba to vedieť pochopiť a potom všetko bude jasnejšie, čo sa vlastne na tých trhoch odohráva. A potom aj tie setupy, ktoré budú pre vás, ktoré si nájdete, budú vám oveľa jasnejšie. Presne budete vedieť, kde tá stopka patrí, ako chcete manažovať. Potom sa už nestane, že niekto tú stopku posunie ďalej nižšie alebo zobere a potom dúfa, že ten trh sa otočí, lebo potom už budete vidieť, že to zmysel nemá. Dúfam, že som vám s týmto pomohol. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Ahojte.